No. Quasi detto. Come andare al contrario? doputovala i sa kojima sam se družila svih ovih dana, zaista tako mislim. Jezik je moje sredstvo za rad, tako da je ovo titul u kojem sam najviše polaskana. Vážená pani štátna tajomníčka, drahé dámy, ctení džentlmeni, dovoľte mi, aby som vyslovil želanie, že zábery, ktoré sme vo filme videli, zostanú navždy iba trpkou spomienkou na nešťastnú históriu. Ale dovoľte mi zároveň, okrem gratulácie víťazom, aby som vyslovil ešte jedno želanie, aby pani Dekanovská, ktorá stále v Lužemnate drží tento festival nad vodou, aby prežila teda nielen ona, ale aj jej festival plný úspechov, aj moje pôsobenie v tejto funkcii. Ďakujem pekne. Dear State Secretary, ladies and gentlemen, apart from congratulating the authors, obviously, let me also express my wish that Eva Dekanovská, and not only her, but also the entire festival, survives in good health, also my office, my term in the office. Thank you very much. Tak ako každý rok my prinášame dva také odkazy. Len ja by som ťa teraz stopla. Lebo čo si sme pripravili? Takže tá horšia správa zostala mne a znie takto. 17. ročník Medzinárodného festivalu lokálnych televízií sa skončil. So don't clap, because usually we are not using any ovation for dead people. Tak nemusíte ani veľmi tlieskať, lebo ani si to asi nezaslúži ovácie. But next message is up to Eva, and then you can clap. Ale ten ďalší odkaz bude mať pre vás Eva a potom môžete tlieskať. A ten odkaz je... Čo bude na budúci rok, to ty musíš povedať. Idem povedať, čakám na preklad. Okay, and the next message is...
Nech žije 18. ročník Medzinárodného festivalu lokálnych televízií Košice 2012. Long live for the next